No, Pálko bol u nás, neviem, v stredu, štvrtok, v stredu asi. A sme sa rozprávali o tom odmietnutí. A ja som mu to hovorila aj z toho dôvodu, že vlastne my, keď sme sa vtedy na tých minulých častiach rozprávali o tom, že ja som veľa vecí začala príjmať a ja som si všimla, že ja som to hovorila tak suverejne, ale aj keď som sa nad tým zamyslela, keď som si to pozerala znovu, tak ja som videla, že tam není v tom žiadna suverenita, žiadne prijatie, jak som tvrdila, že som prijala tieto veci ako normálne, ale ako ja som cítila, že proste rezignujem, že som rezignovala na to všetko. No a do toho sa mi stalo, že asi 2 týždne dozadu som mala taký sen. A to bolo, keď sme začali preberať túto tému. A ja som sa v noci, no to nebol sen, to ja som sa zobudila na reálny hlas, ktorý mi hovorí, ktorý mi povedal, že zničím ťa cez tvoju malú vieru. A ja som si povedala, hovorím, Pane, toto nebolo od teba. Ja som sa za to začala modliť, ja som to povedala aj Pálkovi. A vlastne sme sa začali za to modliť, lebo Pálko sa modlil za každého z nás, že čo sme potrebovali, tak ja hovorím, že toho ducha odmietnutia, že to by som ako rada z toho bola vyslobodená, tak Pálko sa modlil a Leo malý tu stál a on má dosť také, je citlivý na tieto veci a on nám potom povedal, že keď sa Pálko modlil, tak videl, ako zo mňa vyšla postava. Že to bola totálne postava, že to bol duch. A ja sa cítim odtedy taká ľahšia. Že on to normálne hovoril a Pálko hovoril, že on to tiež vnímal, on to nevidel, on to vnímal, ale Leo to reálne videl. A on hovoril, že ten duch odmietnutia, že to je proste osoba. To není žiadna takáto vec, že to je osoba, reálna osoba. Takže ako ja môžem povedať, že potom tam vlastne aj na základe, tento sen, čo som hovorila Pálkovi, to som mu povedala až potom, ale tým, že ja som sa predtým k Pánovi modlila aj za ten sen, čo som mala, za to, čo sa mi stalo, tak Pálkovi riekol také proroctvo, že vlievam ti novú vieru do tvojho srdca a ja sa odtedy cítim taká inak, cítim sa tak ľahšie a tak slobodne. Takže ako ja verím, že som od toho bola oslobodená, lebo ako ja som tieto určité veci, ja som hovorila, že veľa odmietnutia som zažila v živote a ja som sa to už naučila nejako príjmať. Že keď som bola odmietnutá, tak hovorím v pohode, tak som nesympatická, tak dobre, tak ma odmietajú. Ale teraz to tak už neberiem. Teraz cítim sa inak, cítim sa taká slobodná. No a dnes, aj keď som sa modlila k Pánovi, aj ohľadne tej viery, aj ohľadne toho jeho zasľúbenia, tak som cítila normálnu radosť. Taká radosť, ako keby do mňa vošla, tak vďaka Pánovi. Tak, sláva Bohu. Veľmi sa z toho teším, lebo to je mocné svedectvo pre nás všetkých, si myslím. A zároveň ty už toto svedectvo, aj keď budeš rozprávať ďalším ľuďom, lebo s tým duchom odmietnutia má veľa ľudí problém. No a teraz ďalší krok aj pre teba je, že to, ako si sa cítila odmietaná, tak teraz sa musíš aj vedieť otvoriť tomu prijatiu druhých ľudí. Že už sa nepozerať tak, že oni ma odmietajú, ale oni ma prijímajú. A ďakujem ti, Pane Ježišu, za to, že si ma oslobodila. Teraz v tejto slobode prijímam to prijatie. Nie len od Pána, ale aj od druhých ľudí. A som veľmi zvedavý, inak ako sa ti bude aj meniť tie vzťahy s ľuďmi naokolo, aj s cudzími, aj s takými, ktorých poznáš, lebo ja si myslím, že toto sa všetko začne výrazne meniť. No, ja som to dala všetko Pánovi, ja som proste povedala, Pane, ja ťa vyvyšujem nad mojimi vzťahmi a prosím, ako pomôž mi napraviť, čo sa dá.